Dobrý deň. Chcel by som sa v tomto krátkom videu trošku predstaviť. Volám sa Vančo Peter a bývam v Trstíne. Baví ma fotiť editoriál módnu fotografiu. Je v nej zachytená fascinujúca atmosféra. Modelka je väčšinou v parádnom prostredí, má na sebe super šaty, zaujímavo sa tvári a je dobre nasvietená. Vytváranie módnej fotografie je ako vytváranie takého pútavého obrazu. Mám rád leženú eleganciu a z módnych značiek ma inšpirujú hlavne Yves Saint Laurent a Ralph Lauren. Tu v štúdiu v Trstíne fotím väčšinou na bielom alebo šedom pozadí. Ak to však počasie dovoluje, radšej idem von a fotím vonku. Použijem k tomu aj externé zábleskové svetlo. Rád jazdím po okolí autom a všímam si, kde by sa niečo dalo zaujímavé nafotiť. S ľuďmi, ktorých som fotil, mám dobré vzťahy aj naďalej a ak by má niekto záujem so mnou spolupracovať na ďalších, verím tomu, že zaujímavých projektoch, tak ma prosím neváhajte kontaktovať a zatiaľ vám želám, nech sa darí.